Ja si pamätám, že mne sa zatmelo na tom záchode a už som len cítil, ako hlavou narážam do stien. To bol taký malý úzky záchod a narážal som do stien a potom som sa zobudil a už ma bral na izbu. Dnešními hosty podcastu Svetový sú Marek Slobodník a Marek Duranský. Tak ja vás teda vítam pánové. Čauko, čauko, Perus. Marek, Marek. Tak, včera som měl přednášku v Brně. Bylo to vlastně best of všechny expedice, co jsi zažil nebo co jste spolu zažili. Já jsem teda viděl snad úplně všechno, úplne ze všech světa. Proto mě zajímá vlastně, jestli jako cestovatele, co vás teďka ještě láká dalšího na cestách? Um, tak za mě určitě stále ještě v, v srdci žiju pioniere a chcel by som ještě na pionieri absolvovať, a neviem teda, či aj Marek, ale určite možno v podobnom zložení, ako sme boli v Afrike a nejakú cestu okolo sveta sme si vraveli, že do Ruska, potom cez USA, to je taký jeden sen, ktorý mám ja. Potom mne sa začalo páčiť veľmi lietanie a začal som lietať nielen na paraglide, ale aj na lietadle. No a nedávno sme sa zoznámili s ďalším Marekom, aby nás nebolo teda málo, tak už traja Marekovia, ktorý tiež lieta a plánujeme, že by sme vyrazili budúci rok uh, lietadlom po USA, že by sme si pobehali USA tak trošku z vrchu a tiež natočili o tom film. Takže tiež lietadlo. Uh, Taktiež s Danom, a uh, Pšibáňom a so žltými Trabantami, len teraz to teda Trabanty sa uh, plánuje expedícia do Mongolska, Ruska, Kamčatky s Luazmi 967, čo sú také ukrajinské, veľmi zlé plávajúce autá. A ja by som šiel na motorke Honda ATC 200, čo je taká trojkolka, ale tiež vie plávať alebo minimálne sa zvnášať na vode. To by malo byť tiež niekedy budúci rok. No a poslednú vec, čo riešim, tak to je Dakar, preteky rally Dakar na a to by som chcel s takou starou motorkou, čo niekedy jazdila Dakar, ešte ten originál z Paríža do Dakaru v 90 rokoch. Teraz ju pomaličky prerábam a chcel by som sa dostať na tie závody, lenže teraz sú už v Saudskej Arabii. Takže to, tých projektov je dosť, akurát teda mm, trošku nás brzdí táto situácia, ktorá tu je s koronou, takže, takže uvidíme, čo sa bude diať na sledujúce mesiace a možno roky, neviem. Každopádne, keď to bude možné, tak niečo z týchto vymenovaných plánov zorganizujeme. Pravdepodobne prvé bude asi to lietanie s tým lietadlom po USA, potom možno tie Luázy s Danom Pšibaňom. Mm -hmm. Tak. A druhý, Marek, ten, jak sa na to díva? No mňa trochu trápi, že vždy som cestoval len na východ, Nikdy som nebol na západnej pologuli, severná-južná Amerika. To by ma bavilo určite Bolívia, Solné Pláne, Kolumbia, Brazília. A keď už tak, keď už by sme šli aj do toho USA, to by bolo celkom fajn, aj tým lietadlom. Takže tieto Indiu, Afriku, to, to ma veľmi baví, to mám pochodené celkom. Ale ešte západ mi chýba. No tú južnú Ameriku to by si mal dať. To je škoda. Južná Amerika je super. Hej, počul som, že Brazília je trošku divoká teraz, ale myslím, že to je. Tam sú veľmi krásne miesta, čo som mi aspoň spomínal, že to je brutálna pohoda. Takže to mi chýba určite. A sa týče třeba těch letadel, tak tam už máte vytipovaný nějaký konkrétny typ, nebo zatím to sú mm. jenom letadla? Máme, máme, pomaly to trošku riešime, tak išli by sme na Cessne 172. Na tom vlastně lietam, ja lietam na 150, takže s tím mám skúsenosti. Takisto aj druhý Marek Hubek na tom lieta, takže na tom by sme sa vedeli asi bezpečne prepravovať, akurát teda nemáme až také skúsenosti so zahraničím, ale je to také super lietadielko, hornoplošník, taký traktor medzi lietadlami, čiže veľmi jednoduché na ovládanie. A u těch trabantů, no vlastně extra Bantu, jak ex jste přišli na to ukrajinské vozítko, tak to bylo vlastně jak? Jako bylo to jenom kvůli tomu, že jako co jsem četl, takže je to tak škaredý voz, jenom tak kvůli tomu, že je to škaredý vozítko, nebo je to taky z dalších důvodů? O, tak je to hlavně nejlacnější plávajúce auto na světě, asi. Nevím, či na světě, ale pravděpodobně ano, lebo my jsme na Ukrajině koupili Lua za 1, za 500 euro v roku 2013. A my sme prišli na to auto tak, že Vlastne to, toto vozitko mal jeden môj známy v Banskej Bystrici a strašne sa mi páčilo a tak možno niekedy v roku 2010 som ho videl prvýkrát a potom sme boli v Južnej Amerike a tam, kde teda Marek nebol... A stále sme sa plavili cez nejakú rieku alebo more alebo niečo. My sme sa fakt asi 40 krát plavili. A vtedy som si spomenul na toho luaza, že to by bolo super mať toho luaza, to by sme sa nemuseli plaviť. Akože reálne by to ale asi nešlo, pretože to bolo more a ten luaz je stavaný iba na uh, takú pokojnú hladinu. Ale vtedy som vraval, že kebyže máme Luas 967 a stále som opakoval, že Luas potom som to ukázal chalanom, každému sa to páčilo, no a hneď po Južnej Amerike sme si jedného zaobstarali a už vtedy sme plánovali, že niekedy tými Luasmi niekde vyrazíme a e, roky plynuli a podarilo sa to až teraz, v podstate teraz sa to celé rieši. Mm. Či v tých uputávkach, je vždy ten luás, teda on príde len pred tú vodu a tam zastaví. Ja sa fakt bojím, že či to nie je viac ponorka ako plávajúce auto, keď vraví, že to je najlacnejšie plávajúce auto, na no, tak som je to, zvedavý. je to traband medzi plávajúcimi autami. <laughs> ono to nemá ani žiadnu vrtuľu, ktorá by poháňala to auto dopredu, poháňa sa to iba pneumatikami a teda tým náhonom štvorkolky a myslím, že maximálna rýchlosť po vode, stojacej vode je 5 km za hodinu. Čiže už keď je nejaký jemný prúd, tak už človek nemá šancu s tým autom a taktiež je tam integrované nejaké čerpadlo, ktoré by malo vypúšťať vodu, ktorá sa tam naleje. Ale či to bude fungovať na ukrajinskom aute, to není úplne jasné. Vlastne u, to, od těch cest, jako to, co vás ještě láká, tak mě spíš zajímalo, jestli vás lákají konkrétne konkrétní destinace nebo si tie destinace, kde už ste třeba byli projet akorát tím jiným dopravním prostředkem? Jako co je pro vás vlastně lákavější? No tak uh, za mě, já ja bych som chtěl vidět věci, které jsem nevidel. viděl. Nějak moc sa mi vracet nechce na nějaké známé miesta. Tých pár miest kde by som sa vrátil, ako je napríklad východný Timor, kde Marek priletel za nami. Alebo strašne sa mi páčil Sudán, Wadi Halfa, či Malawi a Mozambik a taktiež Južná Amerika niektoré štáty, ale radšej by som spoznával tie, kde som nebol, čiže preto by som rád šiel do toho USA s tým lietadlom, pretože v USA som videl jedine New York, nič viac, potom zase ten Dakar a Saudská Arábia, proste nikdy som tam nebol, takže tiež tam, alebo to Rusko vzadu, Kamčatko a Mongolsko, proste neviem prečo, ale lákajú ma proste miesta, ktoré som ešte nevidel a chcem ich spoznať, takže určite, určite nové miesta za mňa. Vlastne na toho Vladivostoku stiel vyraziť, nebo měl v plán tam vyraziť ten sraz? Či motorek a potom pokračovať přes to USA. Áno, áno Tam býva vždy prvý augustový víkend. Neviem ako teraz teda, ale v keď som to plánoval, tak už roky roku, čo tam prvý augustový víkend býva taký zraz motoriek z celého sveta, sa tam stretávajú ľudia v tomto Vladivostoku a potom odtiaľ áno do USA tak do okola s tým pionierom. To je tá cesta, ktorú by sme chceli spraviť okolo sveta vlastne. Mm -hmm, jasne. U toho východního týmu zrovna, jak jsi o něm mluvil, tak to bych sa zastavil. Třeba Marku, ty, když tam přiletěl, tak jak jsi to vnímal jako zemi, ten východní timor, protože tak je to mladá země, taková malá, že je tam přes milión lidí, snad tak jak to tam tak bylo na ten první pohľad. No, pre mňa to bolo hlavne krajina z týchto tretích krajín sveta alebo takých chudobnejších e, úplný blázinec a, a úplná šialenosť, ako tí ľudia tam fungujú, ako neexistujú nejaké pravidlá na ceste, ide sa bez čia, predvia sa šiel, ako všetci sa smejú, všetci, všetci nám kývali a na ulici jedlo sa predáva len tak, celý deň na to svieti slnko, na nejaké kurácie, meso a potom sa to zje a potom mi aj bolo zle, pravda, že ale tá chalani už boli zvyknutí, tak bola to veľká šialenosť, ale úplne super pocit, že existujú ešte takéto slobodné krajiny bez nejakých väčších pravidel, alebo myslím, ten rozdiel medzi Európou a týmto bol úplne obrovský a pre mňa to bola premiéra. A když jste tam vyráželi, tak věděli jste o té zemi něco konkrétního, jako že tam nebo jestli jste se třeba těšili i na něco ve východním Timoru? Tak my jsme se těšili hlavně, že konečně po troch měsících odíjdeme za Austrálii, která byla plná různých pravidiel, ako už Marek spomínal, alebo zákonů a Proste tešili sme sa, že konečne budeme v Ázii. Mimochodom, východný Timor, myslím, som niekde čítal, je krajina s najnižšou kriminalitou, čo sa týka azijských uh -huh. krajín. No a jediné, čo sme vedeli, teda o východnom Timore, my sme o toho teda veľa nevedeli, bolo to, že tam bola vojna do nejakého roku 2000. 6, myslím, s Indonéziou, pričom Indonézia chcela si podmaniť túto krajinu, alebo túto časť krajiny, pretože už im chýba len kúsok, aby mali celé to súostrovie a Timor sa nejakým spôsobom, neviem, akým uchránil a bola tam fakt dlhoročná vojna, čiže tá krajina je naozaj mladá, ona, tam, ona je bez vojny iba pár rokov a ešte sa iba tak zobudza prebudza, turisti tam vôbec nechodia, srdí sme tam pár, pár turistov, ale iba v hlavnom meste, ktoré sa volá Dili, takisto ako v Indii. No a v podstate my sme tam neriešili nejaké pamiatky alebo niečo podobné, my sme tam chceli vidieť najvyšší vrch. Teraz neviem, ako sa volá, ale myslím, že dedina pod ním bola Buliko. 2000 metrov a v 3000 metroch, oh, to už si nespomienim, ako sa volal, ale mal 3000 metrov ten vrch, to sme šli pozrieť. A išli sme na úplný východ toho východného Timoru, kde to vyzeralo naozaj ako 100 rokov pred... 100, ako keby sa člo, človek posunul 100 rokov dozadu, ale v Európe niekde, že fakt to tam vyzeralo úplne nedotknutie oproti tomu hlavnému mestu. Takže také milé, naozaj ľudia tam stále nám kývali, stále sa usmievali, obchytkávali si nás, že máme blede chlpy a podobne, takže také, také veľmi milé, pretože proste tá krajina není ešte pokazená turizmom, teda aspoň minimálne v roku 2015 nebolo, neviem ako to je teraz. A ešte sa ani třeba nechystají na ty turisty, že by sa tam budovalo nejaký zázemí pro ne? Tak. O, určite, určite to tam bude, si myslím. Už vlastne vtedy v keď sme tam boli, sme tam stretli jednoho Austrálčana, ktorý tam chce dotiahnuť nejakých austrálskych turistov a vytvoriť tam nejaký, nejaký rezort, mal tam nejakú priateľku a mal tam vodné skútre, tak sme sa tedy vozili na tých vodných skútroch a chce tam nejaké atrakcie dotiahnuť, neviem, ako sa mu darí, či sa mu to podarilo alebo nie, či to tam nejakým spôsobom zväčšil alebo odišiel stade, ale to bol jeden z ľudí, s ktorými sa rozprávali, že by tam chcel nejakým spôsobom turistov dotiahnuť a teraz ako to vyzerá, fakt neviem, ale veľmi rád by som sa tam vrátil a veľmi rád by som chcel vidieť tento ostrovček alebo teda polku z toho ostrova, alebo druhá polka už patrí Indonézii, tohto Timoru. A stále rozmýšľam, ako sa volá ten kopec najvyšší. To ma bude teraz strápiť. Nevadí. Nejvyšší hora východního Timoru. No. Možná sa to dozvíme niekdy. Uh, vlastne, když som mluvil o tom, jak si třeba děláte výskum na ty země, tak třeba když ste vyráželi na pionírech do Afriky, tak dělali ste si nejaký konkrétny výskum na ty země, co ste jeli? Nebo spíš, čo je pre vás třeba nejdůležitější, aby ste o tej zemi věděli, než tam pojedete? Chceš niečo k tomu povedať? Hej, poviem, ako prebiehal výskum. Ja si pamätám aj taký záber, neviem, či sa dostal do filmu alebo do seriálu. to sme boli v Keni na rovníku a som spomínal, že spýtal som sa Mareka alebo ostatných, že kam ideme, do akých štátov. Ja neviem vlastne, kam ideme, lebo buď to nebolo naplánované, alebo sme to mali nejako voľne, takže ja osobne, ja som absolútne netušil, kam ideme, len som išiel. To bola moja úloha fotografovať a ísť a potom už, keď sme niekde boli, tak, tak vtedy sme začali skúmať tú zem že ako vyzerá. Hej, ty si to, ten záber sa do filmu nedostal, myslím, že možno do seriálu, ale nesom som si istý, či sa dostal, ale ty si tam spomínal na rovníku, že kam ideme ďalej, že Botswana, alebo čo tam je, ale hlavne za Keňou bola Tanzánia, takže naozaj si nevedel. Ale my si ako veľa o tých krajinách nezistujeme, pretože človek potom možno môže byť sklamaný. Takto proste príde do tej krajiny, nič o nej nevie a a je nadšený proste z toho, čo zistí. Takto keď máš veľa toho naštudované, zrazu niečo uvidíš a vyzerá to úplne inak, takže to je trošku škoda. Takže my sme si nič nezistovali, my sme proste len tak išli a a možno sme trošku zistovali bezpečnosť v nejakých krajinách, ako je napríklad Sudán a podobne, pričom aj tieto informácie boli úplne zcestné a zbytočné, pretože Sudan bol perfektný a totálne, totálne super a veľa ľudí nás strašilo a naopak zase Etiópia, tá bola trošku horšia. Mali sme tam problémy s miestnymi, najmä na severe krajiny, kde hádzali po nás skaly a zase Etiópia mala byť jedna z najlepších krajín, takže... Vlastne vlastne mali taký ten problém s týma policajtama, ne? Jestli to bolo v, etiopii. v etiopii? Áno, áno. Tam sme mali trošku problém s policajtami, ale nebol to až taký hrozný. Po nejakých pár hodinách sme to vyriešili a dostali sme sa do mesta, kam sme sa potrebovali dostať. Akurát tam bol nejaký nezmyselný zákon, že nemôžeme prejsť cez most <laughs> s motorkami. Ale vravím, tie informácie si pred cestou zisťovať, podľa mňa není až tak potrebné. Možno, možno tú bezpečnosť trošku, ale keď si nič človek nezistí, tak ho nič nesklame. Možno hmm. taky odkaď, odkud si zisťovať tie informácie záleží, pretože Češi a Slováci, ti, kteří tam třeba nebyli, tak ti by asi strašili od Afriky, ať tam nikto nejezdí, potom človek sa sám môže presvedčiť o tom opaku. Že to tam je. Jinak. My sme, ako, že čo sme sa pýtali na nejaké veci, alebo sa pýtame, keď niekam ideme, tak sa väčšinou pýtame ľudí, ktorí tam boli, že ktorí to zažili. Ale tás, či už vo svete alebo v Afrike sa tá situácia, či už hociaká politická strašne rýchlo mení. Takže čo človek povie teraz, že, že ja neviem, my sme tam boli v roku 2017 v Sudáne a povieme, že tam bolo super, tak v roku 2021 to môže byť úplný opak. Uh -huh. Takže vlastne také místa, na ktorý by ste sa tam tešili v Africe. Tam jste asi úplne, úplne neměli, že vlastně. Nebo nevím, když jste si ako o tom ma zemích... Mali jsme nějaké malé body samozřejmě, jako například pyramidy v Karime a. Kilimanjaro a podobne, takže tie malé body boli a potom po ceste sme si zistovali niečo viac, že sme sa budneko spýtali, niekto nám poradil alebo sme videli na mape, že sme blízko niečoho dobrého, takže te, ten základ bol urobený, že ideme východným pobrežím Afriky, že ideme cez tieto mesta, tieto štáty, pričom naozaj od Kenii a Tanzánii sme mali tie štáty otvorené a nevedeli sme presne, káde to sme sa až v Tanzánii rozhodli, že pôjdeme potom Malawi a Mozambikom pretože pôvodný plán bol trošku iný, ale zazná, prišlo nám to super, že spoznať to Malavy, že to je veľmi zaujímavá malá krajina pri jazere Malavy, Mozambik, že tam vôbec nechodí, že poďme pozrieť to, takže to až tak počas tej expedícii potom vzniklo, mm -hmm. tá presná trasa. V Mozambiku vlastne tam prišla potom do cesty Malárie, že mě, by, <laughs> mě v malárie strašne zajímala z pohledu, když tady mám dva absolventy malárie, tak vlastne, jak to probíhá úplne od toho samého začátku. ako když to člověk chytne, tak vlastně jaký je ten nástup a pak ten nějaký ten vrchol a ten opad, jaký je ten průběh, jak ho můžete popsat? Podle mě, sme mňa jsme tu maláriu už mali v Tanzánii, si myslím. Lebo tam v Tanzánii, keď sme išli do Malavy cez tú prašnú cestu, tak už tam nám bolo zle a mali sme teplotu jeden večer. Alebo dva možno za sebou večer, ale akože nebolo to nič katastrofálne. Potom sme boli v Malavy, tam si, nám, tam si robil srandu nejaký, nejaký miestný z nás, že Malavi je odvodené od slova malária. Ale v Malavi nám v podstate nebolo nič. Okrem toho, že všade bolo veľa komárov. No a prvýkrát, čo ma vlastne úplne odpálilo, to bolo v Mozambiku už. No a to som nevládal nič vôbec. Teplotu som mal brutálnu, bolo mi zlé. Nemal som chuť do jedla. Marek tam jedol za pomne mne všetko v reštaurácii, to sme ešte prespali v tej reštike a potom na druhý deň sme išli do nemocnice. Nie, my sme neprespali v tej reštike, my sme niekde večer spali. Večer vonku. Hej, v tej reštike sa prespať nedalo vlastne, takže sme išli ďalej a vonku sme spali. To bolo akurát 25. apríla na naše meniny a dokonca bol aj Svetový deň malárie v ten deň. <laughs> Tak, tak sme ho oslavili. Tak sme oslavili a prvýkrát sme si postavili ešte stan po 100 dňoch expedície, takže to bol tak, taký výnimočný deň. No a prišiel som do nemocnice, tam mi hneď teda diagnostikovali tú maláriu a sa tu si všetci dali spraviť test, ale Marek už ten deň cítil, že mu není dobre. A nechcel si dať spraviť test na maláriu, lebo sa bál, že v tú maláriu bude mať, takže si chcel dať radšej spraviť iba taký všeobecný test, aby ju náhodou nemal. Hej, proste, keď si človek nespraví test, tak nemá maláriu. Oficiálne, Oficiálne. No tam ešte není to maláriu. ja som to mal tak, že deň potom, ako sa Marek zobudil, keď im bolo strašne zle, tak však bolo obrovské teplo, 30 stupňov, a ako sme išli do tej nemocnice, tak ja som si dal na seba asi 4 bundy a stále mi bola zima. Až, čo je taká zima? Nie, chalani vravia, však je obrovské teplo. Tak to už začínalo byť také e, dosť nápadné, že niečo so mnou je. No a potom sme spolu išli do tej nemocnice. No ja si pamätám ešte, že kluby ma hrozne boleli, brutálne. No a nič, no prišli sme do nemocnice, tam to už diagnostikovali u nás a to sme sa už úplne zrútili fyzicky. A ostali sme v nemocnici a ja som mal strašnú zimnicu, ty si nemal, myslím, takú zimnicu ako ja, ale tak nevedeli si dať s nami rady v tej maličkej nemocnici, takže nás potom deportovali autom do väčšej asi 60 km späť. A v tej väčšej nemocnici tam už vedeli, čo s nami, akurát bola trošku preplnená, ale našťastie sme tam spoznali Ester, ktorú som spomínala ešte raz v prezentácii, takú portugalčanku, ktorá sa v Mozambiku už narodila a ona chodila za nami každý deň, starala sa o nás, nosila nám raňajky, obed, večeru, vitamíny, čajky nám varila. Potom ešte keď sme z nemocnice odišli po tých 14 dňoch s takou hrbou papierov a zaplatili sme koľko za to, za tých, 14 u Pár eur, takže 100-200 korun No, podľa 2 iba alebo neviem. Dobre, bolo tu veľmi málo peňazí. Tak sme šli ešte k Ester. Ester sa u nás starala ďalšie dní uh, u nej na takom hosteli, alebo čo to má, nejakú reštauráciu. penziónik mm, penzionik. penzionik. A... takže úplne perfektne, perfektne sa u nás postarala a pokračovali sme ďalej. Ale akože nebolo to, podľa mňa až také strašné ako bolo strašné to že ma liečili tým chininom ako aj Mareka, akurát Marekovi ten chinin nič nerobil a moje telo ten chinin nepríjmalo, ja som mal stále chuť zvracať a neskôr už keď nepomáhalo teda zvracanie, lebo som nemal čo zvracať, pretože hinín nám dávali do žily cez infúziu, tak zrazu moje telo začalo mať také krče. Ja som bol takto zohnutý, potom takto prehnutý a som sa nedal dýchať. Ja som si vtedy myslel, že zomriem. Takže som si nemyslel, že zomriem na maláriu, ale na to, že som liečený hinínom a že mám nejakú alergickú reakciu a že moje telo to nezvláda. To, to bolo fakt nepríjemné. Ale tiež sa to vyriešilo, potom nejakým spôsobom mi pichli nejakú inekciu a celý som sa roztiekol a už som mohol dýchať. A ten chinín to je ako oficiálny spôsobek, tam zachádzať <tým> s tou malárií? No to už je neviem, 30 rokov alebo koľko už liečia chynín a no možno aj dlhšie. To dlhšie. ale u nás to už, to už v našich zemepisných šírkach, kebyže prídeš sem, že máš maláriu, tak ťa liečia nejakým iným spôsobom samozrejme, ale v Afrike to je stále chinínom. Hm. A předpokládám, že to tam asi dost lidí chytá, že tu malárii. Takže jak říkal vlastně, že ta nemocnice byla přeplněná, tak Ako, to byli pacienti zrovna uh, z malárii. Neboli to len malarický pacienti, boli tam aj nějaké zranění, myslím, zlomeniny a podobně. Ale určitě, určitě veľa lidí tu maláriu prostě má. A mnoho lidí podle mě ani nerieši tým, že by šlo do nemocnice a odleží si ju doma. Hmm. A máš to potom nějaký následky, nějaký dny nebo týdny potom, nebo to zkrátka přejde a Človek je zase uh, No, my sme boli ešte rozbití ďalší mesiac minimálne. Ej, dosť dlho sa rozbieha. A ja keby som to porovnal, tak ja som mal tiež oficiálne COVID. Marek mal možno neoficiálne, nevieme. A ja som mal teda veľmi m, ľahký priebeh COVIDu, takže tá malária bola u mňa oveľa horšia. Ale teda vieme, že tá COVID môže byť, myslím si, že môže byť aj horší ako tá malária. A... Inak to bolo, ten, tá malária celkom horúčkovitý stav a aj teba, tuším, raz mrazilo, potom ti bolo strašne teplo, hlava bolela, kosti, kĺby, svaly, takže celé telo. Aj som, tuším, raz odpadol na toalete. Takže to bolo v mojom prípade oveľa horšie ako COVID. Mm -hmm. Ty si chodil na záchod vozíkom, invariantne hey. predsa. Bral ma Černoch na záchod a, a potom... Uh, asi len počul. Sa, ja si pamätám, že mne sa zatmelo na tom záchode a už som len cítil, ako hlavou narážam do stien. To bol taký malý úzky záchod a narážal som do stien a potom som sa zobudil a už ma bral na izbu. A zrovna tady třeba to zdravotnictví tam je v jakým stavu tady, kde vy ste byli? No, akože v pohode, podľa mňa prekvapivo dobre. To som sa bál, že v Mozambiku budú nemocnice zlé, že tam budú aj zlé cesty a cesty boli tiež v pohode čo, z polovice. Druhá polka bola akože dosť prašná, ale nemocnice niektoré boli tak moderné, lebo my sme potom prechádzali tým Mozambikom ďalej a stavili sme sa kade tade, aby sme si dali spraviť test, či náhodou teda tú maláriu stále nemáme a som bol prekvapený, že fakt moderné, moderné, krásne budovy, študovaní, doktor doktory a podobne, takže žiadny problém. Mm -hmm, okay. A potom vlastne, když projíždeli ste celou tou Afrikou, tak vnímali ste ty rozdíly mezi zeměma, jak sa to mění, už třeba řekněme kvalitou toho ty infrastruktury nebo toho života nebo aj povahou těch lidí napříč tou Afrikou? No jasné, jasné. Kaž, každá krajina byla úplně jiná keď si prešiel hranice, tak si bol zrazu ako keby v úplne inom svete, čo je trošku vtipné, pretože je to iba taká pomyselná čiara niekde na mape a zrazu fakt tí ľudia sú úplne iní. V Egypte, tak to bola ešte taká turistická destinácia, zvyknutí ľudia na turistov, čiže tam sme furt riešili boje s nejakými miestnymi, ktorí nám chceli niečo predať. V Sudáne nás na druhú stranu mali úplne na háku a prišli sme do obchodu a chceli sme niečo a nikto sa na nás ani nepozeral, sme boli neviditeľní. V celom Sudáne sme boli neviditeľní, tam prišli sme do herne, pozerali sme sa, ako sa hrajú na počítači a nikto nás neriešil, čo bol úplný opak teda od toho Egypta. A, ale boli aj veľmi milí ľudia v Sudáne, ktorí nás pozvali alebo nám darovali nejaký čajík a podobne a zase prišli sme do Etiópie a zase úplne iní ľudia. E, ako som už spomínal, tak na severe krajiny taký aj trošku nepríjemný a hádzali po nás skaly. Už nevieme teda presne prečo. Možno preto, že sme boli proste na motorkách, lebo som sa rozprával so známymi, ktorí tam boli na bicykli a zažili niečo podobné. Zase ľudia, ktorí tam boli v autom, tak problém nemali. Taktiež sme nemali problém, keď sme z motorek zosadli. Bolo to iba, keď sme na tých motorkách jazdili. A bola to taká, akože tá Etiópia bola dosť divoká, si myslím, ale keď zrazu prišiel človek do Kene či Tanzánie, zase uh, turistická krajina, vzdelaná a anglická kolónia, pričom Etiópia nebola kolónia ničoho nikdy. Takže už zrazu v Kenia a Tanzánii už vedeli tí ľudia komunikovať, rozprávali sa, pýtali sa, odkiaľ ideme, kto sme, čo sme, čo sú to za motorky, ako majú obsah, pričom v Etiópii nikto nič neriešil, iba mal nadstavenú ruku a vravel money, money, money. No tak a potom zase bolo Malavia, a Mozambik a to bolo také zase strašne milé, taká, také milúčké krajiny, že tam tiež nechodí veľa turistov a a boli strašne zlatí tí miestni, tí ľudia. No a potom Juhoafrická bola najmodernejšia, tam bola naozaj dobrá infraštruktúra, pekné cesty, veľké mesta, akurát tam bol, bol veľký rozdiel medzi teda tou komunitou, ktorá tam žije, miestnych alebo ani ne, neviem, či nazvať to miestnych, alebo ako no, černochov a belochov a je tam proste opačný rasizmus, čiže tí Černosi častokrát útočia nejakým spôsobom na teba. Je to tam veľakrát nebezpečné a veľa ľudí nás strašilo, že nás okradnú a presto ešte zabijú. Tak našťastie nás ani neokradli, ani nezabili. Ale na to sme mali takú fintu, o ktorej by mohol Marek možno povedať niečo. Čo myslíš teraz? Polislander. Hey, <laughs> Jasné, na prvé dni v Južnej Afrike sme spávali, prvý, prvý deň sme spali v dákom kempe, alebo v mot, tuším v kempe, lebo nás teda strašili, že vonku určite nie, lebo nás okradnú a zabijú. A ďalšie dni sme spali na v čerpacích staniciach, ale museli sme mať stráž celú noc, takže sme sa striedali a potom sme nikto nevyspal. Každý aspoň dve hodiny musel byť na stráži. Ja by som len dodal, že ten kemp bol strašne drahý, stal pre nás 5 70 eur a my sme vždy spali vonku a zrazu 70 eur. To, keby máme mesiac dávať v juhoafrickej 70 eur, tak to by nám nevydala tá cesta, tak sme našli tieto benzínky. Tak, bolo to aj hlavne z finančných dôvodov. No a boli sme strašne unavení, už na tých benzínkach nevyspatý, tak neviem, koho to napadlo, teba to napadlo, že vieš čo, skúsme sa spýtať na policajnej stanici, či, či by sme tam nemohli prespať, takže išiel som tam s mojou angličtinou, možno takou zaujímavou, aby som ich presvedčil nejako, tak začal som nejako im hovoriť, že sme chlapci z Európy, ale nemáme peniaze, cestujeme tak on budget, veľmi s nízkym rozpočtom a a či by sme u nich mohli prespať len do, do 6.00 do rána, potom by sme išli, už sme sa naučili, že o 6.00 sa menia tie smeny, takže keď sme prišli pred 6.00, tak sme museli počkať, že počkajte, príde druhá smena, oni vám to musia odobriť. A že o 6.00 pôjdeme preč, kým príde druhá smena, nech nemusíte mať s tým žiadne problémy, starosti. Takže toto sme najprv využili, že sme vedeli, kedy sa menia smeny a neskôr som to snažil zahrať tak psychologicky, že e, keď už sme navštívili 10 policajných staníc, tak na tej ďalšej som ich hovoril, viete čo, chlapci z Durbanu boli super, oni mám tam nechali aj, neviem, možno e, mohli sme využiť aj sprchu a telocvičňu, takže tak som na to hral, že no tak chláni z Durbanu, im povolili spať, my nemôžeme byť horší, takže potom už na 95% nás nechali tam spať a v južnej Afrike, myslím v hlavnom meste v Cape Towne, keď už sme boli, tak vtedy, keď som preniesol moju reč, už bola vyplána všetky detaily tam, tak nejaký policajný náčelník vydal číslo, že keď budete mať nejaký problém, tak mi zavolajte. Takže takto sme si spravili nakoniec aj kontakty. Potom sme rozmýšľali, že vytvoríme apku na mobilu Police Lander, kde budú všetky policajné stanice, kde sa dá dobre prespať v Juhoafrickej republike. No a hlavne my sme sa dosť báli v tej Juhoafrickej republike nie o to, že nás niekto zabije alebo okradne, ale skôr o to, že prídeme o všetok materiál, ktorý máme natočený z celej Afriky, takže sme si naozaj museli dávať pozor, aby sa niečo zlé nestalo, pretože by potom nikdy nevznikol film. Mm -hmm. jak to právě teda s tým materiálem ste dělali, se zálohováním a tak, jak vás to tam omezí na tej ceste, nebo vlastne ovlivňuje túto tú cestu? Tak, to ovplyvňuje veľmi už len to natáčanie, pretože častokrát sa musíme vrácať, myslieť na to, že musíme točiť. Ešte šťastie teda, že bol s nami aj Marek, pretože uh, on bol oficiálne fotograf, ale nie všetko sa dalo natočiť jednou kamerou, alebo častokrát Maťo napríklad nevládal a vtedy sa chopil uh, kamery Marek, keď napríklad pršalo alebo bola nejaká nebezpečná situácia. Takže to zachránil. No a potom to musíme zhruba každý týždeň, alebo aj častejšie, podľa toho, koľko točíme, zálohovať na disky, vždy na dva disky. Jedne, jeden disk jedne disky som mal ja a druhé zase Maťo na motorke pre istotu a ja neviem, no to zabere možno aj polovicu celej cesty, iba to točenie a zálohovanie a všetko okolo, takže možno keďže človek netočí, nezálohuje, nefotí, nepíše články a podobne, tak by prešiel celú Afriku na pionieri aj za 2,5 mesiaca, ale takýmto spôsobom to trvá trošku dlhšie. My sme mali v podstate taký priemer spravený v hlave, že musíme prejsť na pionieroch v Afrike 100 km denne, aby sme mali nejaký progres, že ideme vpred a niekedy sme si nadbehli 200-300 a potom sme stáli a niekedy sme stáli dlhšie, ako keď sme dostali maláriu a potom sme to zase dobehli. Tak, ale ten priemer bol presne 100 km na deň, lebo sme boli 151 dní na ceste a napokon to bolo 15 100 km, čiže presne 100 km na deň. Mm -hmm. A treba ešte, co se týče nabíjení vecí, a tak to sa podepisovalo na tom, kde ste spali, ako je systém niekde museli teda spát v hotelu, aby ste nabíjali zase niekde venku, nebo ste to nabíjali tak spíš po restauracích, nebo tam, kde sa dalo? Mali sme na pionieroch spravený taký cigaretový zapalovač, teda e, konektor na nabíjanie, takže dalo sa cestou tie batérie na, na foťáky, ale potom zbytok drón, to už trebalo zastaviť niekde na, e, buď na e, reštaurácii, alebo, alebo keď sme mm, každý týždeň spali niekde v hoteli, ho, teda ho, hotel je veľmi vznešené slovo, často to stalo 1 euro a malo to zámok, ako e, moja sestra mala niekedy DR, keď mala 15 rokov, takže takýto zámoček, ktorý by sa dal vytrhnúť. Takže na takýchto miestach sme nabíjali. Ale mali sme ešte takú veľkú powerbanku, tá sa síce nabíjala, hádam aj 2 dní týmto tým uh, spôsobom na pionieri a s tou powerbankou sa dali potom dobiť aj veci ako je notebook či dron, ale bolo to dosť také neefektívne, takže to sme vždy nabíjali, keď šlo niekde, ako už Marek spomína, v nejakom ubytovaní a podobne. A je z toho ja si říkam, bráve, to je strašne pomalý nabíjení, no tak isté tú skúsenosť, takže ako taková pri ceste asi dá sa. No a zase, keď človek už 10 hodín sedí denne na tom pionieri, no, tak, co môže nabíjať tak tom. sa niečo nabíje. Jasne, no. No a čo ste tak mali radši v tej Africe? Spaní spanie tam po venku nebo v nejakých těchto takových pankových hotelech? No ako za mňa ja vždy radšej vonku spím. Tie hotely musíme niekedy absolvovať najmä kvůli tomu nabíjaniu, kvůli písaniu tých článkov, zálohovaniu či nejakej oprave väčšej a tomu takému, také zázemí, aby sme mali niekde v meste, kde sú aj nejaké servisy, po prípade nejaké obchody s nejakým náradím a náhradnými dielmi. Takže proste musíme to absolvovať v tom hoteli a možno sa aj umyť po dvoch týždňoch. Ale za mňa akože ja vždy radšej spím vonku na tej ceste, pod holým nebom, bez stanu, bez všetkého. Mm -hmm. Hej, vždy sme spali vonku, len asi sme mali obrovské šťastie, lebo aj keď sme v Mozambiku povedzme, ukazovali fotky e, také z nočnej oblohy, proste tam spíme v spacáku na zemi bez stanov, ukazovali sme fotku v Afričanovi a on sa veľmi zlákol, že čo spíte vonku, sú to samé hady, škorpiony, neviem čo všetko. A je pravda, že v Afrike, nepamätám si, že by som stretol Hada, ale prvýkrát v živote na Slovensku niekde v horách vo Veľkej Fatre som na ňo skoro stúpil, na nejakú menšiu vretenicu. Takže asi sme mali obrovské šťastie na tie živočíchy, že sme žiadne nestretli. Ja si myslím, že ani pavúk, ani škorpión, ani hadzen nepríde len takú uhriznúť, keď spíš niekde. Takže ja by som sa toho nebal ani naďalej. Tak, vlastne vlastně Marko před chvilkou mluvil i o ty finanční stránce tyhle cesty. Jako možná je to taková blbá otázka, ale vlastně takováhle cesta, na kolik to CCA vyjde, tak ze vším všudy. Nebo spíš, jak se pak liší ten výsledek, jak to dopadne od toho, od toho co jste třeba předpokládali, že to bude? Mm, no ono to záleží, že kde tá cesta míří a a či sa bude natáčať alebo nebude a či pôjdeme nejakou loďou alebo nepôjdeme, lebo napríklad keď sme šli na pionieroch do Kazachstanu, tak tá cesta nás vyšla, um, hm, sme boli štyria a nás vyšla na 6000 euro, ale boli sme iba dva mesiace na ceste. Ale so všetkým, aj dokonca s trajektom, ktorý stal 400 euro cez Mŕtve more a 200 cez Kaspické. Takže úplne, že dosť málo, v podstate 1500 eur na osobu, aj s jedlom, aj s benzínom, aj s takým ubytovaním, aj s tými trajektami na dva mesiace. Ale napríklad Afrika bola oveľa drahšia, pretože sme platili oveľa, oveľa drahší trajekt, ktorý stal takmer 5000, už 5000 eur z do Izraela. Potom sme tam platili ďalší trajekt, ktorý išiel z Egypta do Sudánu. To už si teda na sumu presne nepamätám, ale ten nebol nejaký drahý. Horšie bola, horší bol kontajner, ktorý stal 4400 zhruba euro z Cape Townu domov, keď sme tie motorky potrebovali mm. dostať domov. No a <coughs> ešte sa tam riešili potom letenky a tieto ostatné veci. Uh, takže len tá preprava a víza a chystanie tých motoriek to vyšlo niečo cez 12 tisíc asi euro alebo 13 tisíc. Takže kebyže napríklad ideme do Ázie a neriešime, že ideme niekde iba na východ a späť a neriešime tieto lode a letenky a všetko, tak už máme ušetrené. Takže to bolo veľmi drahé. A zase technika taktiež. Kupovali sme tedy drona, čo na tú dobu ten náš dron bol dosť drahý, e, nejaké foťáky, GoPročka, objektívy, niečo sme mali požičané a podobne a to boli ďalších niečo okolo 10 tisíc euro plus disky, kde sme všetko museli uložiť. No a potom tá samotná cesta to mi vyšlo, keď som počítal, že stála takých tiež 12 tisíc euro. Uh, pre nás 5 na 5 mesiacov s jedlom, s ubytovaním a s benzínom, takže to nebolo nejaké extra drahé na tých 5 mesiacov v podstate uh, niečo okolo 2,5 tisíc na osobu, takže to je úplne super cena. Ale celé to vyšlo, myslím, že 36 tisíc. A mal som vypočítané, že to vyjde 30. Tak aj toľko sme aj zohnali potom cez crowdfunding a sponzorov a ešte tá nejaká šeska chýbala. Ale v podstate sme sa skoro trafili do sumy. A mm -hmm. Máte třeba jako nějakou částku, kterou si potřebujete vzít sebou předem, abyste si řekli, jakože, okay, jako, že OK, som jsem na na tu lencu cestu, kdyby se náhodou něco dělalo? No, my jsme to tak neriešili. My jsme měli na kartě peniaze a niečo na ruke, nějakých pár drobných, čo bolo dobré, lebo napríklad prvýkrát sa nám stalo to, že karta nefungovala a a v Sudáne nemajú podporu víza ani Mastercard, proste nič tam nefunguje. Takže sme si nevedeli vyťahnúť žiadne peniaze. Lebo my sme si vždy vo veľkých mestách vyťahovali a tak sme fungovali. No ale v Sudáne to nešlo a našťastie sme mali nejaké eurá a tie sa tam dali zameniť. Takže už to euro inak je super v tom, že človek sa nemusí s ním bať cestovať, je to skoro ako dolár, možno nie je tak výhodný kurz, ako keď máš pri sebe doláre, ale môžeš si ho zameniť a fungovať a vtedy v Sudáne sme mali možno dokopy nejakých 400, možno menej euro a pekne sme to celé vykryli, Sice sme sa museli naozaj akože uskromniť, ale celý ten 16-dňový presun Sudánom sme s tými peniazmi vykryli. Oni tam tie eurá si rádi vidí, ne, tam v Africe, vlastne akože, podľa mňa v Afrike je lepšie mať doláre ako všade vo svete, lebo napríklad v roku 2012, keď som bol v Južnej Amerike, keď sme boli v Argentine, tak už vtedy bolo euro oveľa silnejšie ako dolár, ale kurz bol taký, že za, za, ev, za jedno euro dostal človek iba 6 pesos a za jeden dolár 8 až 10 pesos, pričom, pričom v Európe... Bol do, e, bolo euro silnejšie. Takže ten dolar je taká, taká viac svetová mena, známejšia mena a naozaj každý tú menu pozná, či už je to nejaký úplne starý detko niekde v Afrike, ten napríklad nebude možno poznať euro, ale dolar áno, čiže keď už niekde človek cestuje, tak možno je lepšie mať tie doláre. Ale ak náhodou zabudne zameniť človek peniaze, tak to euro ho vie zachrániť. Proste fakt už, už poznajú ľudia aj to euro. No, Chci se taky zeptat, když vlastně jedete na cestě, ať už s pioníra nebo s Tramantama delší dobu, jak to máte třeba s nějakou ponorkou? Já ju, že na tebe, Marku, už se ptali jako na tuhle otázku často, ale když se takovýhle situace stávají, tak zajímá mě třeba, jestli si tam můžete i z časového hlediska dát třeba nějaký rozestup na nějakou dobu nebo na pár dnů, že byste se třeba každý podívali někam a pak jste se za pár dnů potkali, nebo vlastně musíte jít pořád spolu. A taky hlavně z hlediska natáčení, jestli vlastně točíte pořád, každý den, nebo máte niekdy takovýhle oddech? No, čo si ja pamätám, tak e, minimálne ja, asi aj Marek, sme také nekonfliktné typy, takže s ponorkou sme nemali nejaký problém, ale keď už sme si chceli oddychnúť od skupiny, tak občas, keď sme boli v tom ubytovaní v hoteli, tak chodili sme niekde do mesta na nejaké džúsiky, prenajali si také motorky alebo čokoľvek, pozreli si také pláže. Našlo sa niekoľko dní, keď sme mali takéto voľno, takéto spoznávanie v menšej skupine, keď sme si chceli oddychnúť. Ale inak sme išli skoro stále spolu a keď sme spolu, tak sa aj točí. No a keď, sme, keď nie sme v skupine, tak je horšie točiť, lebo je menšia skupina zdenek kameraman môže byť niekde úplne inde, takže, takže točilo sa skôr, keď sme išli všetci. Hej, no ja tiež napríklad ako Marek teda nemám nejaký problém s ponorkou ani nejaké konflikty nikdy. Mne ešte teda pomáha aj to, že som na motorke a som tam úplne sám celú dobu a potom zastanem, tak som aj rád, že sa s niekým porozprávam o niečom, čo sme zažili. V tých autách sa teda debatí, debatíte stále, keď ste spolu. No a určite najmä teda na pionierskej ceste ani tak moc nie. To sa raz pohádal Maťo s Ondrejom v Malavi. Už teda neviem presne prečo, ale dosť kričali po sebe, ale potom sa dali dokopy a ospravedlnili sa za tú hádku a to bol jeden jediný krát. Ale napríklad v Austrálii alebo aj v Južnej Amerike boli dosť konflikty, kadek do mal s kadekým, napríklad Kubo fotograf ešte v Južnej Amerike s Danom sa hádal, potom Aleš sa hádal už neviem, či zase s Kubom, Poliaci medzi sebou, Dana sa s niekým hádala. A dosť problém boli teda baby, pretože aj v Austrálii sa hádali medzi sebou Kika a Dominika, alebo teda sa skôr ignorovali, alebo napríklad Dominika sa taktiež dosť hádala s Danom, s ktorým bola teda vo vzťahu v tej chvíli, čo nebolo úplne možno najrozumnejšie riešenie ísť s frajerkou na takúto cestu. No ale neviem, ja som sa vždy na to len tak prizeral, že dobre, nejaká hádka, ale bolo mi to jedno, mňa sa to akože netýkalo a neriešil som. Ja by som ešte doplnil tú hátku v Afrike, teda ja si to tak pamätám, ty hovoríš, že kričali po sebe, ale asi ja si to pamätám, že Mateo niečo spomínal Ondrovi, že čo, čo mi to ty hovoríš, takže takýmto tónom. Toto, bol max. Toto bolo kričanie. A ešte k tomu rozprávaniu doplním, napadla mi taká vec, že teda ako sa rozprávame ponorka, že existuje taký jav, hlavne na motorke sa to deje, že človek ide niekoľko hodín a rozmýšľa a napadajú mu veci, a rozmýšľa, že čo by povedal tým ostatným, keď zastaví. A keď sa zastaví, to zabudne človek. Proste, neviem, ako je to možné, ale si tiež spomínal, že niečo také sa ti stalo tiež. To má každý na motorke, čo som sa bavil s motorkármi, ale ja som už našiel na to fintu. Keď ma niečo napadne, tak hneď vytiahnem mobil, dám si nahrávať nahrávanie a ja, to, ja si to nahrám, čo ma napadlo. A potom už môžem na to zabudnúť a ja zase ma napadne niečo iné, zase si to nahrám počas jazdy a potom už idem iba z motorky a si to pustím. Aha, toto ma napadlo. Takže určite, keď vás niečo niekedy napadne na motorke, tak treba si to hneď nahrať, lebo to je veľmi dobrý nápad väčšinou, ktorý sa hneď zabudne, to je jeho problém. Neviem prečo, ale na tej motorke sa proste zabúda. Ale A co se týče třeba jako těch hádek, tak asi na, dlouhý dlouhé cestě vlastně člověk jako si něco odpustí, že než se hádal, vlastně, že to je taková poslední věc, co by tam člověk no. asi chtěl dělat. Hey, ale jakože v my, my s Marekom, my se nehádáme nikdy, že? Nevím, ja mě to ani, mě sa ani nedá hádat, mne se ani nechce hádat, já ja to ani nevím vlastně, já nevím ani kričet. Já se môžem nahněvat raz za rok maximálně, ale to musí být naozaj výnimočná situácia. Inak moc sa neviem vytočiť. Tak to je ideální, ideální, typ člověka na cesty. Hej, no, Jasne. je, to, je to dobré, když člověk není výbušný na tej cestě. Hm. No a Marku, vlastně ty, jak, byla, tak, jak vypadala tá tvoje integrace mezi tu grupu, třeba Trabantu, když se tam přidal, tak jak ty jsi to vnímal z vlastního pohledu, když se tam začínal zapojovať? Uh, zapojovat? No tak v prvom rade skupina dostala informáciu, že príde chalan z Bratislavy, tak neviem, aká je mienka takých Bystričanov, Bratislavčanov ale asi nie naj, najlepšia. Takže najprv si mysleli, že budem nejaký ak, akokoľvek si to chcete nazvať, takže taký blbeček alebo čokoľvek, ale potom, po pár hodinach to je jedno, určite veľa pomohlo aj to, že som Marekovi priniesol Urpiner, to je pivečko z Bystrice a potom sme spoznali, že sme dosť podobní a máme všetko na háku a, a nestaráme sa o nič, takže, takže sme sa skamarátili a myslím, že aj s ostatnými celkom a išlo to celkom rýchlo do toho kamarádstva. Mne to prišlo, keď si za nami prišiel, mne to prišlo ako, keď som bol malý a boli sme možno druháci alebo tretiaci na základnej škole a zrazu prišiel za nami nový spolužiak Boris a proste, viem si predstaviť, že pre toho človeka je to ťažké prísť do tej skupiny e, novej, nikto ho nepozná, že ako zapôsobí na prvý pohľad a tiež som si myslel o tom Borisovi, že ja s ním ani nebudem kámoš a pod ní som bol s ním najlepší kámoš, dobre, že nie, takže je to také, je to proste ako trieda, tá skupina naša bola ako nejaká trieda v škole a proste e, je komplikované do nej vniknúť, ale v keď je ten človek v pohode a všetko je v poriadku, tak vravím za pár hodín je, je, je medzi nami kamarát. Len je to proste také zvláštne a určite veľmi ťažké pre toho človeka, že ja si myslím, že to muselo byť pre teba ťažké. Ja si neviem predstaviť tú situáciu, že prídem už do takej zabeznutej skupiny a zrazu musím nejak zapôsobiť, že to musí byť také zvláštne. Ešte mi napadlo, že ako som to vnímal, však ja som bol veľký fanúšik to ešte stále som Dana, Marek a všetkých ostatných no a to boli takí hrdinovia, dá sa to tak povedať a prišiel som tam a tam myslel som si, že budú od rána do večera tam makať a všetko bude nejak vymyslené a, a potom som prišiel na to že to sú úplne bežní ľudia ako ja a že teda vyzerá to na tom facebooku, na instagrame, vyzerá to všetko super, jasné, všetko prešli tie cesty, ale naozaj nie je to až taká veda, stačí len začať, to je ten najväčší problém, spraviť ten prvý krok a potom už nejako bude. Takže som ich vnímal ako veľkých hrdinov, ale sú to vlastne bežní ľudia, to môže ktokoľvek iný robiť, kto chce, len musí začať. Mm -hmm. Ono ti to možno neprišlo tak organizované, ako no. si si myslel. Ale bolo to tak, bol to taký organizovaný chaos, ako vždy na tých cestách, lebo už sme asi naučení z tých krajín Tretieho sveta. Takže Marek si možno myslel, že to tam tak maká všetko linejkovo, ale není to úplne tak. Ale napokon ten výsledok zatiaľ bol vždy dobrý, myslím. Na No a ten výber, vlast, výber vlastne tebe ako na tú cestu, to probíhalo, probíhalo jak? Nebo jak... Vlastne, to vlastně, to, byste vlastně mohli říct každý ze, ze svého pohledu, jak vlastně došlo k tomu finálnímu výběru. No já ja jsem přitom tom bol, nebol, to jsme vyberali na, uh, tak to, chalani to vyberali v Darwine, v Darwine v Austrálii, keď Marcin odchádzal preč od nás, že nám někdo chýba a nějaký ľudia nám poslali prostě videa o sebe, a sme si povedali, že to, ktoré bude najlepšie, tak môže prilotiť za nami na východný Timor. No a ja som videl, myslím, jedno videjko, keď sme sedeli pri kompešeti spoločne a nejak ma to nebavilo tento celý aj a idem do mesta že skúste vybrať vy a napokon teda ja som tvoje video ani nevidel vybrali Mareka lebo mal také super vtipné videjko ktoré myslím doteraz sa dá pozrieť na YouTube na tvojom kanáli takže proste zaujal, urobil také vtipné jednoduché videjko ako to už Marek teda vie lebo fakt dobre strihá. A, a bolo to, bolo to vybavené a kolik tých ľudí, čo sa prihlásilo, ste měli tak zhruba? Fúha. No, akože až tak veľa ich nebolo, pretože to bolo naozaj narýchlo. To bolo, to bolo tak, že človek sa musel rozhodnúť a za koľko? Za dva týždne si už musel byť na východnom Timore. čiže a na tri mesiace. My sme už vlastne na tri, tri mesiace na ceste boli. Preto sa ti možno aj zdalo, že tak trošku menej makáme, lebo sme už boli trošku unavení, keď si prišiel. Každopádne teda... Musel ten človek mať zrazu za dva týždne čas na tri mesiace a na Facebooku nám písalo kopec ľudí, že by išlo, ale akurát už keď sme potrebovali to video a ten naozajstný záujem, že naozaj ten človek bude mať čas, tak prišlo, neviem, možno 10-15 videí od ľudí. Mm -hmm. Myslím, že viac nie. Pričom pod status prvý napísalo stovky, možno skoro tisíce ľudí. A ty si to měl teda, Marko, jak sú situácii, že z, byl pripravený vlastně teďka z ničeho nic odletieť? Protože já teďka nevím, jestli si to pamatuju dobře, ale si měl nějakou práci, která tě nebavila, takže vlastně ti nic nevránilo v tom, aby si prípadne přiletěl. Hej, ja som akurát bol v zkušobnej dobe, akurát sa mi končili tri mesiace, pár dní, to bolo do, toch, do tých troch mesiacov, no a parkoval som tam rôzne auta, cez... Teda nemôžem povedať od Trabanta, lebo Trabanty tam nechodili. Od Trabanta po Rolls-Royce a, a zdalo sa mi, že v tom Trabante by to bolo viac fajn. Tak som v práci a natočil nejaké video, dal dokopy pár záberov. A vlastne, čo si pamätám, ani nie, že by som to ja našiel túto výzvu, že, že sa môže niekto pridať k Trabantistom, ale moja sestra mi písala, že pozeraj, majú tam voľné miesto, že vyskúšaj to, tak vedela, že som celkom fanúšik a že nemusím nič, o nič prísť, keď by som odišiel z tej práce. A tak som natočil nejaké video, to bolo, tuším, že jeden z prvých som posielal to video, čo mi potom hovorili chalani. A vyskúšal som to, niečo som postrihal a odoslal, no a potom ma vybrali. A mal som len nejakých 7-10 dní na očkovanie, na kúpenie letenky. A, a bolo to, a som. Tak to dopadlo. Preto znie, že, tak... že sa to tak nemalo stať. Do No a ešte vlastne... No, nie, nič. Ja, ja len chcem povedať, že bolo super, že napokon teda Marek prišiel na tú cestu, sa spoznali a potom sme išli spolu do Afriky. Že kebyže nepríde, tak by ani Marek nebol v Afrike. A kto vie, kto by išiel miesto Mareka do Afriky, že ako by to celé dopadlo. A neskôr teda samozrejme, že Marek išiel aj z Indie až domov a taktiež doteraz spolu. Pracujeme na rôznych iných projektoch, teraz ako sa moc cestovať nedá, tak sme robili napríklad dielný seriál po Slovensku na rôznych motorových a nemotorových vozidlách, či už bicykloch, pionieroch, trabantoch, barkasoch, alebo aj padákoch či lietadle a robili sme taký krátky seriálik, že Marek a Marek po Slovensku takže nebyť toho roku 2015, čo už je teda 6 rokov dozadu, až by Marek neprišiel, tak by možno mnoho vecí nevzniklo teraz, uh -huh. lebo by sme sa nepoznali nikdy. A práve třeba v tom Slovensku a Česku, co si tak nejvíc dokážete užiť, kromne Banské Vystrice? Tak ako za mňa ja mám najradšej také výlety po horách, po kopcoch, plus ten paragliding, lietadlo, nejaké wellnessy a kúpanie, teplú vodu mám strašne rád, v lete zase teda nejaké jazera, a hlavne aj dobré jedlo, kade je tade, lebo tú slovenskú aj českú kuchyňu milujem. Takže asi takéto veci, kde tu dakedy nejaká motorka, ale to už nie je tak často ako dakedy, lebo už som prejazdený, takže to už fakt striedam s tým paraglidom alebo lietadielkom. A čo ešte? Napadá ešte, čo, čo ešte vymýšľame? No tak je veľa vecí, veľa pekných miest na Slovensku, aj jazera, horúce pramene, alebo aj tiež ma bavili tie hory, kde sme si kúpili ovčí sír od Baču, to, je, to sa nedá kúpiť v obchode, taký čerstvý sír priamo, priamo z toho, z toho Salašu, z toho salašu hej, niekde pekne v, v hore, v horách. A čo ešte také? Ako za mňa fakt, že za mňa najviac tie hory, pretože sú spojené aj s tým prechádzkami, aj s tým lietaním, takže tie hory sú asi najviac pre mňa. Na tie zábery to je krása proste teraz, aj keď sme šli pešo, tak sme vedeli, možno jeden z najkrajších dielov bol pešo v tohto seriálu, čo sme natáčali, aj keď sme všade inde mali bicykle, trabanty, ale toto mm, bolo krásne, lebo boli tam tie hory a tá pekná príroda. No a ještě ohledně toho výberu uh, výběru těch lidí na té cestě, co jsme se bavili, tak práve uh, právě přijede třeba člověk jako Marek, ale pak je tam člověk jako Radek u Trabantu, tak uh, mě by zajímalo, jestli třeba tyhle, styl, jako tyhle typy lidí, takový ty divočejší, třeba i na další cesty, přemýšlíte, že byste si vzali někoho takového, kvôli tomu třeba, aby v, těch, v tom obsahu potom byl humor, nebo aby to, aby to mělo nějaký ty grády, tak jak přemýšlíte třeba z tohohle pohledu? Hej, hej, no je to ako hovoríš, vlastne ten Radek tam robí nejakú tú show, zaujímavú tým, aký je, hej, on to ani teda možno nejak neplánuje, že by robil nejakú show, ale je to proste Radek. Pričom ono je zaujímavé, ak si tak možno spomínaš alebo videl si Južnú Ameriku, tak oveľa vtipnejší a zaujímavejší bol možno Tomek, že naozaj robil perfektné vtipy, perfektnú show. A Radek, jedinú show, ktorú teda robil vtedy, bolo tá, že sa niekde opil a stratil pás, ale bol tým zaujímavejší a človek si to viac zapamätal. Podľa mňa každý človek, ktorý videl Trabanty, si pamätá Radka, že nemá pás. No a ten výber Radka bol vlastne taký, ako som spomínal aj včera na prezentácii, že my sme vlastne nevedeli, že Radek nejaký ide s nami, hej, mali s nami Tomek s priateľkou, ale on sa s ním rozišiel a nevedel, koho narýchlo a nejakým spôsobom našiel Radka, neviem ako úplne presne. Tak Radek bol cestovateľ, respektíve na Lade, išiel z Polska do Kyrgyzstanu a späť a v Kyrgyzstane šiel pozrieť miesto, kde sa narodil. Takže možno nejaké články, nejaký výstup z toho bol, Tomek o tom vedel a nejak sa k nemu potom dostal a proste spolu išli do tej Južnej Ameriky No a zistili sme, že taký Radek, ale aj Tomek a celkovo Poliaci perfektne fungujú vo filme a seriáli, tak sme chceli, aby išli teda ďalej tí Poliaci s tým Maluchom a preto aj ďalej išli. Akurát teda Tomek už do Austrálie s nami nepokračoval z viacerých dôvodov, aj pracovných, ale aj takých, že Radka až tak dáko nemusel a Radek chcel ďalej ísť, takže... Takže Tomek už ďalej nešiel, miesto Tomka šiel Marcin a potom Marcin zase celú cestu nedokončil a miesto Marcina si šiel ty. No a potom napokon už z Indie dokonca, sme žiadneho poliaka ani nemali v Maluchu a v Maluchu zrazu bol Honza Čech, pretože sa nenašiel žiadny poliak, ktorý by bol ochotný si pripraviť toho Malucha na cestu a Honza bol odhodlaný a pripravil si pekne toho Malucha a neskôr teda na posledný mesiac expedície, 5-mesačnej expedície prišiel Radek, ktorý od roku 2015 už 3 roky, do 2018, vtedy žil vo Vietname a išiel sa previesť iba z Kyrgyzstanu s nami domov, už tu fakt poslednú mesačnú cestu, aby si v podstate vybavil ďalší pas a aby sa vrátil späť do Vietnamu. Ale prišla korona teraz, takže on potom z Vietnamu ušiel do Indie a momentálne je v Holandsku. Ale už aj na, tomto, na tejto indickej ceste je vidieť, že s tými Poliakmi to nie je úplne jednoduché a že sme už naozaj do toho malúcha nevedeli takého zodpovedného poliaka najza a preto šiel Honza. Uh -huh. Do Radka práve spíš mi zajímalo, jestli z vašeho pohľadu to dáva smysl mít niekoho takového na tej ceste. Akože kebyže človek ide na nejakú expedíciu možno len tak a nebude z toho točiť film a nebude z toho robiť žiadny výstup, tak to možno až tak zmysel nemá, lebo sa bude stále riešiť niečo s nejakým radkom, ale keď nejaký výstup potrebuje a spraví to zaujímavejším a spraví tam nejaké prúsery a podobne, tak sa naozaj ten radek zíde. Vlastne hmm. tam pak funguje nejaká taková dynamika práve medzi těma a tam, že práve tam sú nekonfliktní typy, pak je tam niekto takový daleko divoký, takže sa to môže hey, no je to, doplňovat. Je to super akože v tomto, že sú tam rôzne povahy, pretože kebyže sú tam všetci v kľude ako ja, tak je to možno nuda, alebo ako Marek, hej, že naozaj Tie rôzne rôznorodé povahy tam e, robia nejakú tú atmosféru v celom tom filme a seriáli a možno aj celkovo tú cestu nejak... E, o koreni. O okorenia, presne. Mm -hmm. okorenia. Takže, takže možno to je aj dobré, že tí ľudia sú s rôznymi povahami. A je to aj zaujímavé sledovať potom na tej ceste tie povahy a tých ľudí a tak si všimať nejaké detaily, že ako sa správajú a ako sa možno menia alebo prispôsobujú počas tých mesiacov. Mm -hmm. A co sú tak vieci, ktoré třeba s přibývajícím časom na tých cestách děláte inak, než úplne na začátku? No tak za mňa teda minimálne sa inak balím. Už nájdem taký systém, že presne sa viem zbaliť za 5 sekúnd. Menej sa potom už akože chceš kúpať, nechce sa ti... <laughs> A nevadí ti to. A strašne máš na háku, aspoň ja teda. Keď aj prídeme do nejakých civilizovaných veľkých miest, najmä keď končíme nejakú cestu, tak ti už všetko je jedno, že si špinavý, smrdíš, proste ideš do nejakého obchodného centra alebo si lahneš pred to obchodné centrum a uz, užívaš si takú úplnú slobodu, že nič nerieš, a ti jedno, že sa na teba ľudia pozerajú, že si skoro bezdomovec. Lebo vlastne aj bezdomovec si, lebo už pol roka žiješ vonku. Takže za mňa úplne to, že po tej dlhej ceste už začína mať úplne, úplne na haku všetko, že fakt človek normálne zistí, že ako sa žije takému bezdomovcovi, že on nič vlastne nerieši, že to je celkom oslobodzujúce inak. Hej, pre mňa to je určite to, že koľko si človek zbali na tie cesty. Ešte si pamätám na prvú cestu, keď som išiel stopovať v 2014 po Európe, tak som mal ťažký batoh, plno oblečenia a zbytočne som to vláčil zo so sebou, ešte keby sme šli autom, tak to je iné. A každou cestou človek zistuje, že to potrebuje menej a menej, stále, že na tej ceste skoro nič netreba. To, čo, to málo, čo má, to si niekde umie s mydlom, dá, kde na záchode, niekde na pumpe a ide ďalej a není problém. A, a ešte aj to, ako sa človek... Uh, ako človek má háku, ako Marek vraví, že najprv všetko rieši, nejaké detaily, bojí sa chorôb, bojí sa, čo zje, bude mu zle, ale čím ďalej ide človek, tak týmto má viac náku, aj možno tá imunita sa mu rozvíja na tie choroby, na tie baktérie, rôzne cudzorodé indické a, a indonéske, africké, takže čím dlhšie cestuje, tým má menej problémov. Je tam ešte něco na tých cestách, co takhle vyhľadávate, za takovej práve váš vnitřní pocit nebo aspekt toho cestování? No, ak, za mňa nie, proste ja sa nechávam tak unášať tou cestou, že proste idem a iba presne ako Marek vravel, že nevieš, nevieš, čo ťa stretne a to ťa prekvapí a a z toho si potom niečo zoberieš. Kaďaké, nielen veci, ktoré uvidíš, ale aj stretnutia s rôznymi ľuďmi, ktorí ti niečo povedia, niečo ťa naučia a podobne, alebo niečo ti vysvetlia. Tak, ale naozaj, že nevyhľadávam, proste to je o náhode uh -huh. na tej ceste. Hledne Ohledně právě těch extrémů, tady byl nedávno Tomáš Vejmola, Tomík na cestách, a ten říkal, že si tyhle věci právě přímo užívá, Jakože, že jde do těch extrémů, že třeba jel na kole do Gruzie a do Ruska, měl u sebe jenom 50 eur na schval, aby jako pak viděl, jak to bude zaujímavé, až mu ty peníze dojdou. Tak mhm. jsem, si, jsem si říkal, právě si třeba něco takového nevyhledávat, ale spíš tu pohodu a tu svobodu. A je tak nějakým způsobem. Akože, čo sa týka peňazí, tak jediný problém, ktorý som kedy mal na ceste s peniazmi, tak to keď sme šli z Kazachstanu, my sme tam mali vtedy, teraz máme spoločný budget v podstate, ale vtedy uh, mal každý svoje peniaze. Ja si pamätám, som si minule listoval uh, denník, lebo z každej cesty si píšem denník iba okrem Južnej Ameriky, neviem prečo tam som si denník nepísal. No a v tomto denníku z Kazachstanu som našiel, že sme v meste Beniev a že teda už ideme domov a že nám to bude trvať asi 30 dní, ale že mám posledných asi 70 alebo 80 eur a že mi to musí vydať a že denne môže minúť, proste už neviem koľko mi to vyšlo teda presne, ale bolo to naozaj iba pár euro, nejaké možno... 3 alebo ani 3 eurá, nie. Ale tam bolo všetko lacné a mne to normálne vyšlo, že fakt som došiel domov s tými peniazmi nejakým spôsobom. Takže to bol jediný taký, taký problém s peniazmi, čo som kedy mal na ceste, väč, väčší. Uh -huh. Ja na takej prvej ceste, čo som ešte nepoznal travantistov ani pionieristov, keď som ešte išiel stopovať v 2014 s gitarou po Európe, tak tiež som si zobral takých 60 eur, 62 alebo koľko to bolo presne a nebolo to zase také extrémne lebo teda tá gitara tá mi mala dať tú obživu, že pojedem niekde do mesta, si vyhrám také peniaze a z toho budem žiť a tiež boli také dni, že niekde bol som v Paríži, chcel som hrať pred známymi miestami Notre Dame a nejaké tieto pri Eiffelovke a tam, boli, tam bola všade polícia nikde ma nenechali hrať až nakoniec sa to otočilo a mal som potom zrazu viac eur a niekde v Taliansku tuším, som našiel dobré miesto na hranie a zarobil som si neviem 100, 150 eur a potom som išiel jesť niekde na, na Ladovec, dal si takú špecialitu veľmi drahu, takže tam som žil tak zo dňa na deň, že to, čo som si zarobil, to som si mohol aj zjesť. Niekedy, keď bolo to veľmi málo, tak som nejedol deň dva, ale potom som si zarobil a doprial som si nejaké fajn jedlo. Mm -hmm. A ste říkali teda, že teďka na tej cesty máte společný budget. dávate teda peníze všechny dohromady a z toho, z toho platíte všechno? Áno, ano, teraz máme posledné už cesty v podstate. máme ten budget spoločný, nájdeme tých sponzorov, nejakých cez crowdfunding tak taktiež zahňame peniaze a fungujeme vlastne z toho, z toho rozpočtu všetci spolu. Jasne. No, ja se ještě na závěr takhle zeptám vlastně, co byste rádi, aby si lidi vždycky z těch vašich filmů anebo aj z knížek brali? Jako, co by mělo být to hlavní pro ně? Tak určite uh, určitě by to mal motivovat člověka možno ísť si za nějakým svým cílem, který má a, alebo no asi najmä tá motivácia i za svojím cieľom a splniť si ho, že Nečakať na nejakú ja vhodnú príležitosť, alebo ako to nazvať. Proste niekedy častokrát je možno dobre ísť úplne bez hlavo za tým svojím cieľom, za tým svojím snom, pretože uh, netreba počúvať nejaké rôzne reči ostatných, že to nejde, že sa to nedá. Pretože keď ten človek to počúvať bude, tak sa to naozaj nebude dať. Takže z tých kníh aj z tých filmov si určite treba zobrať to, že keď človek niečo chce si splniť, tak si to splniť môže a je to len o ňom a je to len o tom, že sa na tú cestu, ale to nie je len o ceste, že sa za tým svojim cieľom, za tým svojim snom proste vyberie. Veľa ľudí si podľa mňa hovorí, že keď idem sem, tak potrebujem toto a často aj riešia techniku, že hm. dobre, ideme natáčať, potrebujeme toto najdrahšie, najlepšie, ale Myslím si, že skôr ide o tú vášeň. Napríklad, keď sme išli do Afriky, tak sme si nebrali prší plášť, lebo však v Afrike nikdy neprší. Videli ste vo filme africkom, kde je horúco, že by niekedy pršalo. No, určite neprší, ale náhodou sme vychytali obdobie dažďova. Tam si to kúpili za pár eur, za pár neviem aké meny, čo už to bolo. Takže dôležitejšia je podľa mňa tá vášeň sa vybrať a netreba na to byť tak pripravený, že čo ak toto si zoberiem, čo ak sa stane toto, potrebujem také oblečenie, takéto páky, nejakú ochranu, všeli čo možné, ale na tie cesty naozaj netreba veľa, lebo aj sa veľa ľudí nájde, ktorí ti pomôžu. To teda určite aj Tomáš Vejbolas spomínal, že nespočet ľudí na tej ceste... Mm, ti pomôže, stačí sa len spýtať, že prosím vás, na, viete, kde nájdem toto, viete mi dať toto a oni to dajú, keď vidia cestovateľa, myslím, že aj ja keby som stretol tu niekoho z druhého konca sveta, tak mu určite pomôžem, ukážem mu smer, možno pozvem niekde na pivo, na obed, takže netreba sa báť aj z tohto smeru. Ľudia pomôžu, na cestu netreba veľa, stačí vášeň. Takže z toho len vyplýva, že neriešiť a ísť si za svojim snom a cieľom bez hlavo a tedy sa splní. Tak. A taktiež by som ešte dodal úplne na koniec, čo si ty spomenul, ma teraz napadlo, s touto technikou, lebo mňa sa veľa ľudí pýta, že čím sme točili Afriku, alebo že čo si majú kúpiť, lebo potrebujú si spraviť nejaký film z nejakej cesty, niekde idú niečo splavovať, niekde na motorke, to je jedno. Veľa, veľa ľudí takto prišlo za mňou a presne to tak je, že ty vlastne nemusíš riešiť, že akou technikou a čím. Ty dokážeš spraviť naozaj dobrý film možno aj nejakým lepším mobilom alebo eh, hociakou kamerou, tam nejde Zas o tú kvalitu až, až tak ako o to, čo ukážeš tým ľuďom a hlavne netreba zabúdnuť na dobrý zvuk. <laughs> Ale naozaj netreba riešiť ani, ani toto. Samozrejme je to pridaná hodnota, ale samozrejme aj bez toho sa dá spraviť dobré video, dobré zábery a silný zážitok filmový. Tak ja by som ešte to pomenoval, že čím väčšia je tá technika, tak tým menej sú autentickí tí ľudia. Čím je väčšia produkcia, štáb, tak to vyzerá tak, že fú, toto je naozaj veľké natáčanie alebo niečo profesionálne, ale keď nejaký Tomáš Vejmo alebo ktokoľvek vyťahne mobil a e vyzerá to tak kamarádsky, že no pár fotiek, spraví si také videjko pre seba na Facebook, ale nakoniec z toho postria seriál, ale tým, že je to malé, tým Menej sa ľudia cítia ohrození a vedia byť tým viac autenticky, tým viac to práve zachytí človek s tou menšou technikou. Presne taký uvoľnený, lebo kebyže je za nami nejaký tím v aute a jeden by mal takú kameru, druhý by mal taký klopak, mikrofón a stal by nad nejakým Afričanom, tak by nepovedal ani slovo, ale o to tam ide, ty musíš vyzerať proste. No ako taký chalan, ktorý si niečo točí pre seba. Aj preto sú dobré takéto malé zrkadlovky rôzne, lebo vyzerajú ako foťáčik, že tá veľká kamera už predsa je taká zvláštna. Keď niekto mierí takou kamerou na teba, tak sa budeš cítiť oveľa horšie, ako keď niekto zoberie malé mi dielko alebo mobil. Takže mm -hmm. tam budeš skrátka sa snažiť byť reprezentatívny práve, pretože že sa no, ale možno nič nepovieš a ujdeš, hej, na druhú stranu. Hoď čo, že ono, je to zvláštne, keď na teba mierí obrovská kamera, určite. To asi, jo, to asi jo. No tak jo, tak ja chlapi moc děkuju, že jste si udělali čas, že jste ja, přišli popovídat nám do podcastu o vašich příbězích a cestách. A díky i posluchačům, divákům, že jste s náma vydrželi, poslechli si nás a mějte se krásně. Čau. Děkujeme, zdár.